Vyfrnač. Kam to bude? Na čtvorku. Na čtvorku, jasné. Čtvorka. S Perou... Brábec je vlastně ani nevím, ako ti mám hovoriť. Sa volám Kamil. Kamil. Kamil, to je ako tiež... ako pekné... pekné meno. Ja som chcela vlastne k tomu včerajšku, vieš? Ja len chcem, aby si vedela, že by som o tom ako nikdy nepodviedla, vieš? Že ja taká nie som, aby v tom bolo ako jasno. OK. Ja som ťa vlastne chcela spoznať, vieš? Som mala určité pochybnosti a už ty pochybnosti nemám, vieš, tak už je to všetko fajn, tak by sme to mohli, možno mohli vrátiť tak, ako to bolo predtým, ako na začiatok. Že ja a Otto a my dvaja ako nič. V poriadku. Ale hrať spolu môžeme stále. Prepačte, pardon, ale doktor Tučan hľadá doktora Zimu. Nevideli ste ho? Zima má dnes voľno. A vy môžete? Vážený!